Niekedy sa pri tvorení stane, že obraz si začne žiť vlastným životom a presne to sa stalo aj dnes pri mojom plstenom obrázku z vlny. Počas práce som zistila, že obraz nejde presne tým smerom, ktorý som mala pôvodne v predstave. Niekedy sa to pri tvorení stáva. Človek skúša, pridáva farby, tvári a zrazu cíti, že by to chcelo inú atmosféru. A tak som sa rozhodla urobiť malú zmenu. Začala som krajinu postupne prerábať a zjemňovať kopec a upravovať tvár lúky, aby celý obraz pôsobil pokojnejšie a prirodzenejšie. Pridala som aj jemnú cestičku, ktorá vedie cez lúku až k stromu. Taký malý detail dokáže obrázku pridať príbeh. Na plstení mám rada práve tento proces. Nie je to len o výsledku, ale o ceste, ako sa obraz pomaly rodí pod rukami. Každý vpich ihlou posúva vlnu na svoje miesto a krajina sa mení kúsok po kúsku. Dnes som teda urobila ďalší krok. Obraz ešte nie je hotový, ale už teraz sa teším, kam sa posunie ďalej. Cítiť túžbu v mojich slovách. Snívam, že tvoju tvár znovu uzriem tak blízko, že mi vietor povie. Leď so mnou, kde slnko hrá, po stopách svetla, kam večnosť vedie. Tvoja milosť, to čo žiari, verne mi žehná. Tebe povznášam nádeje. Po cestičkách chodím, kde len ty smer dáš. Tvoja vôľa vládne, ticho v duši, viera vo mne nehasí plamene. Len láska k tebe všetko mení. Odkiaľ vietor